Teraz idú ďalšie voľby do Európskeho parlamentu, do piča, kto to má platiť tieto voľby všetky? Daňoví poplatníci, ako si ty kokot! Dobre. A vy tam máte napísané, že Klingonka. Áno, Klingerka, áno. Ja to dávam do tej gravitácie, že Klingonka a mi to neví nájsť. Že to je Star Trek, že to by som mal hľadať na Netflixe, nie na gravitácii, navigácii. 34 km za hodinu, toto je taký nárazový dobrý teraz, podľa mňa. Ja to jebem, to je odpustné, ideme. Koľko čak dvere neotvorím. Máte to na recepcii, ale obávam sa, že ten vetrik, čo vonku fúka, vám z toho spravil studenú šlichtu. Ktorú garáž môžem zablokovať? 7318 alebo 7137? Čo myslíte? Myslím, že hoci ako to je jedno, keď je to na chvíľku. Mne sa páči, že to je jedno, ktorú zablokujete. Ja im dám toľko indícií, že to není korektné, hej, ale aj tak to je jedno. A kokos, jaká bola premotivovaná tá vrátnička, že dobrý deň, vy ste kuriér, že áno. No tak prosím vás, odchod, pretože hodina sa pred 5 minútami začala, hej, idete neskoro. A tí študenti, oni si to takto objednajú, hej, a potom vlastne my to tu musíme na recepcii, no v žiadnom prípade odchod si dajte. Hovorím, ty kokos, a teraz čo mám ja robiť? No tak to ja neviem, zavolajte si, vybavte si to s ňou, hovorím. Možno, že to je pre nejakú pani učiteľku. Ja pre pani učiteľku, no tak mi dajte meno. Tak som dal meno. No to není učiteľka, to nie, hovorím, tam nejaká slečna ide, to nebude ona. No to ja neviem, no už choďte preč. No a však keď už ide, tak ja nepôjdem preč, nie? Otvorila dvere, že vy ste pani a tá, že nie som, ale že ja som jej kamarátka, ona ma poslala. A tá ona, tá vrátnička bola celá nešťastná, lebo sa jej nepodarilo prekaziť obchod.